Ja, Nefi, narodil som sa dobrým rodičom, takže som bol vyučovaný maličko vo všetkých vedomostiach otca svojho. A videl som mnoho strastí v priebehu dní svojich. Predsa len som mal vysokú priazeň Pána po všetky dni svoje. Áno, mal som veľkú znalosť dobrotivosti a tajomstiev Božích, takže činím záznam o svojom konaní za dní svojich. Áno, činím záznam v jazyku otca svojho, ktorý pozostáva z vedomostí Židov a jazyka Egyptianov. A ja viem, že záznam, ktorý činím, je pravdivý, a činím ho svojou vlastnou rukou a činím ho podľa znalostí svojich. Lebo stalo sa na začiatku 1. roku vlády Citkiu, kráľa judského, otec môj Lechi prebýval v Jeruzaleme po všetky dni svoje. A v tom istom roku prišlo mnoho prorokov, prorokujúcich ľuďom, že musia činiť pokánie, inak veľké mesto Jeruzalem musí byť zničené. A preto stalo sa, že otec môj Lechi, keď vyšiel, modlil sa k Pánovi, áno, dokonca celým srdcom svojim za ľud svoj. A stalo sa, že keď sa modlil k Pánovi, priblížil sa ohnivý stĺp a zotrvával na skále pred ním. A on videl a počul mnohé, a pre veci, ktoré videl a počul, triasol sa a chvel nesmierne. A stalo sa, že sa vrátil do svojho vlastného domu v Jeruzaleme a vrhol sa na svoje lôžku, lebo ho premohol duch a veci, ktoré videl. A keď bol takto premožený oným duchom, bol unesený vo videní, dokonca, že videl nebesia otvorené a poznal, že vidí Boha sedieť na svojom tróne, obklopeného nespočetnými zástupmi anjelov, ako ospevujú a chvália Boha svojho. A stalo sa, že videl jedného zostupovať z prostriedku neba a uzrel, že jeho žiara prevyšuje slnko na poludnie. A tiež videl 12 ďalších, ktorí ho nasledovali, a ich jas presiahol jas hviezd na oblohe. A zostúpili dole a vyšli po tvári zeme, a ten prvý prišiel a postavil sa pred otca môjho a dal mu knihu a vyzval ho, aby čítal. A stalo sa, že keď čítal, bol naplnený duchom Pána. A čítal, hovoriac, beda ti, Jeruzalem, lebo som videl ohavnosti tvoje. Áno, a mnohé veci čítal otec môj ohľadom Jeruzalema, že bude zničený, a tiež obyvatelia jeho. Mnohí zahynú mečom, a mnohí budú odvedení do zajatia do Babylonu. A stalo sa, že potom, čo otec môj čítal a videl mnohé veľké a podivuhodné veci, volal mnohé veci k Pánovi, ako veľké a podivuhodné sú diela tvoje, o Páne Bože všemohúci. Trón tvoj je vysoko na nebesiach, a moc tvoje a dobrotivosť a milosrdenstvo je nad všetkými obyvateľmi zeme. A pretože ty si milosrdný, nestrpíš, aby ti, ktorí k tebe prichádzajú, zahynuli. A týmto spôsobom otec môj hovoril, keď chválil Boha svojho, lebo duša jeho sa radovala a celé srdce jeho bolo naplnené ohľadom veci, ktoré videl, áno, ktoré mu Pán ukázal. A teraz ja, Nefi, nečiním úplnú správu o veciach, ktoré otec môj napísal, lebo napísal mnohé veci o tom, čo videl vo videniach a v snoch, a tiež napísal mnohé veci z toho, čo prorokoval a hovoril k svojim deťom, o čom ja nečiním úplnú správu. Ale učiním správu o svojom konaní za dní svojich. Chľa činím skrátenie záznamu otca svojho na doskách, ktoré som zhotovil vlastnými rukami svojimi, a preto len čo skrátim záznam otca svojho, potom učiním správu o svojom vlastnom živote.
Takže chcel by som, aby ste vedeli, že potom, čo Pán ukázal toľko veľa podivuhodných vecí otcovi môjmu Lechimu, áno, ohľadom zničenia Jeruzalema, on vyšiel medzi ľud a začal prorokovať a hlásať ohľadom tých vecí, ktoré videl a počul. A stalo sa, že sa mu Židia posmievali kvôli veciam, ktoré svedčil o nich, lebo skutočne svedčil o ich zlovoľnosti a o ich ohavnostiach a svedčil, že veci, ktoré videl a počul, a tiež veci, ktoré čítal v knihe, ukazujú zreteľne na príchod Mesiáša a tiež na vykúpenie sveta. A keď Židia počuli veci tieto, rozhnevali sa na neho. Áno, dokonca tak, ako na prorokov za stara, ktorých vyvrchovali a kameňovali a zabíjali a tiež usilovali o jeho život, aby ho oň pripravili. Ale hľa, ja Nefi vám ukážem, že láskyplné milosrdenstva Pána sú nad všetkými tými, ktorých si on vyvolil pre ich vieru, aby ich učinil mocnými dokonca až k moci vyslobodenia.